črevách, ktoré dokážu strebať tú esenciu. No máme, tráviaci systém pozostáva z natrávenia, strebávania a vylučovania. Všetky tri systémy potrebujete mať silné. Ak jeden z tých systémov je slabý, tak v podstate niekde vzniká intoxikácia organizmu a je zle. A všetci sú potom už je zle. Čiže prvá vec je natráviť cez vnútorný úsmev. Naučiť sa vedieť meditovať, relaxovať, nie je problém. Veľmi jednoduchá technológia. Druhá vec je mať dostatočnú energiu v črevách, aby sa to strebalo. Na to máme tiež technológiu. A tretia vec je vylučovanie. Vylučovanie, to isté, je mimoriadne dôležité, pretože ak vám zle vylučuje, v podstate sa intoxikujete cez hrubé črevo. Toxíny tam ostanú v tom hrubom čreve a už je zle. Už sa intoxikuje krv a dostane sa cez obličky, ktoré sú zanesené, môže sa takisto tá intoxikácia šíriť ďalej do krvi. V Tao toto riešime veľmi jednoduchým spôsobom, exaktným, a to poklepávaním pomocou bambusov. Hej. Dodáte tým energiu svojim orgánom, tým, že to poklepávate, rozvibrujete a tieto filtre, ktoré tu máte, to sú tzv. Filtre. Obličky filtrujú krv non-stop. Pečeň uskladňuje a čistí krv od toxínov. Plúca filtrujú vzduch a slezina filtruje lymfatický systém. Čiže toto všetko potrebujete čistiť. Ak to pravidelne čistíte, tak vlastne nemáte prečo ochorieť. Pomocou čínskej medicíny to je 5 kvetov, to je najdôležitejšie orgány, ktoré v sebe máme, a to je srdce, plúca, obličky, slezina s pankreasom dokopy, pečeň. To sú najdôležitejšie orgány a o nich sa treba starať. Čiže v Tao sa o nich systematicky staráme, zbavujeme sa potom ako toxínov cez dobré vylučovanie. Vylučovanie sa môže robiť cez obličky, cez močový mechúr, ďalej cez hrubé črevo a cez plúca. Toto potrebujete tiež posilovať. Čiže potom už môžete jesť, čo chcete. Potom si môžete užívať. Áno? Čiže prvá vec je Tao. Vnútorný úsmev sa naučiť. Máme 18 inštruktorov na Slovensku. Od roku 2004 učím Tao jogu a profesionálne. Len tomu sa venujeme, máme centrum v Bratislave. A v podstate ďalej sa šírime, lebo ľudia zistujú, že to veľmi pomáha. A začne rozumieť veciam. Čiže samotná strava je veľké umenie a potom ako pristúpiť k tomu tráveniu. To je ďalšia vec. To potrebujete vedieť. Keď toto sa naučíte, potom zistíte, že to nie je také komplikované a nevznikajú bočné toxické efekty. Takže teraz by som vám ukázal detoxikáciu bambusmi. Kto má chuť, máme 20 bambusov, si môžete pričniť preventívne a zamerať na seba. Aby sme boli zdraví. Takže poďme na to. Takže poďte vyskúšať, postavte sa, kto tu je, s bambusmi a uvedomíme si najprv tenké črevo. Čiže tak z ľahučka si ho uvedomíme, robíme aj masáže brucha, aj terapeutické masáže brucha robíme. Bohužiaľ nemám väčší priestor tu, ale veľmi účinné to je a máme tu pani masérku, ktorá má obrovský úspech a rieši všetky psychické problémy, ktoré sú tu. Psychické problémy v hlave vznikajú tu, v orgánoch. A čínska medicína to rieši práve cez masáž brucha. Takže, lebo tenké črevo, keď máte napäté, tak je zle. Čiže musí byť pružné, elastické, ale nesmí byť napäté. A kombinujeme túto poklepnú detoxikáciu kombinujeme so zvukmi liečivými. Takže vydýchneme slaviku H. Uvoľníme brucho, nadýchneme sa do neho a jemne z ľahučka preklepávame brucho. Samozrejme, najprv si organizmus musí zvyknúť na to, že robíme to najprv jemne a potom, keď už to roky poklepávate, už potom železným drátom a tak. No, a potom aj do kosti. To je úspech, ako byť čistý. Ja vám poviem, ja sa venujem čínskej medicíne, som vyštudoval fytoterapiu. Priečná časť, dostupná časť,
takýmto spôsobom orgán dostane energiu. Hrubé črevo potrebuje energiu, aby mohlo vytlačiť stolicu. Každé ráno by mala byť stolica a keď nie je, tak črevo je slabé. Treba ho energetizovať. Základ všetkého je, viete čo? Ranná stolica. Staré potrebujete odovzdať a môžete prijať nové. Od 5. do 7. prebieha energia v meridiáne hrubého čreva. Vtedy treba ísť na stolicu. Medzi 5. a 7. ráno. Vtedy má najviac energie. Od 7. do 9. je meridián žalúdka. Vtedy treba jesť a prijímať nové. A potom začína slezina, srdce a tu mám trávy. Tam je oheň trávy. A vydýchneme. Nádych. Teraz ďalšia vec, čo je veľmi dôležité, obličky. Obličky sú tu vzadu a tu sú filtre. Filtre neustále sa zanášajú, pretože soli, toxíny, baktérie sa zachytávajú vo filtroch. A my ich potrebujeme čistiť. Nečakať na to, pokiaľ vás začne bolieť driek. Alebo máte tam kameň. Chápeme? Keď každý deň budete čistiť filter, obličky vám budú fungovať a krv bude čistená. Veľmi jednoduchá vec. Na Slovensku je veľmi veľa ľudí na dialýzu, ktorí zlyhajú obličky. Čiže tu sa nadýchneme dozadu, trošku sa predkloníme, nádych a z ľahúčka preklepeme obličky a teraz oni sa začnú triasť, tie obličky. A baktérie soli sa prepadávajú. Veľmi účinná technológia, ja vám poviem, môj otec mal v 70 rokoch druhýkrát bol operovaný na kameň obličkový. Bohužiaľ, až vtedy som ho vedel naučiť na tieto taoistické techniky. Poklepáva sa a ešte alkalickú zeminu konzumuje a kamene, ktoré mal, už má len piesok tam. Sa mu to všetko vyčistilo. Ďalšia vec, čo je veľmi dôležité, je denne piť čistú vodu. Čistú vodu. Čistá voda vám stále pomáha čistiť toxicitu. Čistú pramenistú vodu. Čiže poklepeme obličky, oni sa prekrvujú a teraz sa veľmi dobre regenerujú. Čo chodíme na sústredenia Tao jogy, chodíme do Tatier, k moru a tak ďalej na týždňové pobyty, každé ráno sa poklepávame týmto a je to stále lepšie a lepšie. Ja vám poviem, ako nič lepšie neexistuje. Rozviete všetky stagnácie krvi. To je príčina všetkých chorôb. Všetkých blokov. A vydýchneme. Slavíka čuej. A nadýchneme sa. Teraz pečeň. Pod pravými rebrami máme veľkú pečeň. Je to obrovský orgán, ktorý má väčší objem ako mozog. A pečeň, vďaka pečení, pečeň totiž zachytáva z krvi toxicitu. Z tenkého čreva prechádza priamo do pečene krv a až potom naspäť sa vlieva a potom ide až do srdca. Keby priamo išla z tenkého čreva krv do srdca, tak zinfarktujeme. To bude plná toxínu. Takže ďakujeme pečení za jej činnosť. Vydýchneme z nej Slavíka š. Usmejeme sa do nej, aby nebolo napätá. Keď je uvoľnenosť, oveľa lepšia je detoxikácia. Úsmev, láska je mimoriadne dôležitá, to pestujeme každý deň v našej škole. Nádych. A z ľahúčka preklepeme. Rozvibrujeme, energetizujeme, dodáte energiu orgánu priamo